Myslíte, že keby som... Áno, no, keď si povedal, že dole schodí... Musel sa čo? No. Adie. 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 Povedz ahoj. Adie. Povedz ahoj. A ty sa mi naučíš to slovensko alebo francúzsky? Povedz ahoj. Povedz ahoj. Tamto ahoj. Ideme napísať odskedy správu do Skypeovú, adresu Skypeovú. Napíšeš mu správu, ale no, píš. Píš, ako počuješ. Píš. Prosím ťa pekne, ráno keď prídeš do roboty, počkaj, kľudne sa najedz, spomen si na mňa, ako ťa mám rád, nie, a príď sa pozrieť na plávanie. Pozdravom, tvoj tučný synček, Samko Kupec. Napísme Samko Kupec. A už to tam má. No pamätáš si, čo si písal? Ja som napríklad vozík upravil, že môže aj ležák, aj šerpný budovec, keď namontovať to. A keby som vám kosil záhradu... A ideme napísať startému v obchodu.